čo mi veľmi vadí, že slovenský národ sa prestal hýbať. Je predsa nemysliteľné, aby tretina alebo štvrtina žiakov v triede mali ospravedlnenky rôznymi ľuďmi, doktormi, ja neviem kým podpísané, že nechodia do triedy. Nechodia na vyučovanie telesnej výchovy. Máme na Slovensku alarmujúci 14% počet detí, ktoré majú nádvahu. To je strašné. Keď sa vypráva o tom, ako sa predĺžil ľudský vek, tak obávam sa, že ak tieto deti dorastú, že priemerný vek slovenských detí a slovenského obyvateľstva pôjde dole. Veď sa to nie je možné. To je televízia, to je skrátka nepohyb v akékoľvek forme. Je to obrovská chyba. Ja si myslím, že tu treba spraviť veľké, veľké zmeny. Ja by si neviem si predstaviť, prečo rodičia podpisujú napríklad svojim deťom, aby nerobili, necvičili. Je to predsa hrozné. Tá ľavá komora srdca je predsa nastavená na pohyb. Jednoducho tam ten zvýšený, ja to vidím sám na sebe, ja mám 75 rokov, ja mám lepšiu kondíciu ako 90% ľudí možno v tejto budove. Pretože pravidelne sa hýbem. Ak máte dobrú fyzickú kondíciu, ak máte tú ľavú komoru dobrú, tak jednoducho aj tá hlava lepšie funguje. Ja to vidím pri mnohých situáciách, hlavne keď sa operuje opakovane alebo častejšie a ste unavenejší. Tak to je takisto ako v športe. Lepšie pripravené fyzické mužstvo, ak má hlavu k tomu, no tak potom s nimi sa nedá hrať. Je to úplne niekde inde. My tu na Slovensku sme skutočne, mňa to ohromne mrzí. Mňa to mrzí ako športovce, ako lekára, ako rodiča, keď im to neskutočne množstvo obezných detí a samozrejme aj dospelých. To je niečo nehorázneho. Zaujali vás blogeri? Reagujte na našom webe www.tvba.sk. Blogeri. Svedomie Bratislavy.